Máme tu ďalšie úlohy na precvičenie, ktoré budeme spoločne počítať. Vždy ku každej úlohe si urobte zápis, vypíšeme si prvky, ktoré sa tam vyskytujú, či robíme dvojice, trojice alebo štvorice a či je táto úloha s vypisovaním možností s opakovaním alebo bez opakovania. Takže poďme na to, začneme riešiť stromovým grafom, ktorý dúfam, že je pre vás priateľnejší ako vytváranie všetkých možných kombinácií. Čiže keď vytváram dvojce, prvé začnem jednotkou a za tým, keďže je to bez opakovania, môže nasledovať dvojka, trojka, štvorka. Všetky možnosti som vyčerpala. Jednotkou som už začala, tu si ako keby zakriem, teraz začnem dvojkou. Použila som dvojku, za ňou môže nasledovať jednotka, trojka, štvorka. Začala som jednotkou, dvojkou, teraz začnem trojkou. Zase zakriem si trojku, za ňou môže nasledovať 1, 2, 4. A to isté urobím so štvorkou. Keby to chcem urýchliť, že chcem iba počet možností, tak si dám dve pomočky, lebo vytváram dvojice a pýtam sa. Na prvé miesto, z koľkých možností vyberám? Zo štyroch. Jednu som už použila, napríklad trojku, z koľkých možností vyberám? Už len z troch a použijem pravidlo súčinu, čiže 12 možností. A ich tu zrátam 3, 6, 9, 12, tak ich tu toľko mám. Taká istá úloha, len mám ako prvky písmena A, B, C, D. Napíš všetky dvojpísmenové spojenia bez opakovania hlások, čiže nemôžem použiť napríklad AA alebo CC. Takže zase to idem riešiť stromovým grafom. Začnem Ačkom, za ním môže byť B, C, D. Začnem Bčkom, A, C, D. Tu na to nie je jedno, či je AB alebo BA, keby to berieme ako slovo. Cčko, zakrím si Cčko, čo mi tu zostáva? A, B, D. Začnem Dčkom. C, zase. Vytváram dvojice, dám si dve pomočky. Na prvé miesto, z koľkých možností vyberám? Zo štyroch. Jednu som už použila, napríklad to Dčko, na druhé miesto už vyberám len z troch. Čiže znova som vypísala 12 možností. Tu už je trošku iná úloha. Máme tu tri kartičky. Keďže sú to kartičky, na ktorých sú napísané čísla, tak určite to bude bez opakovania, to je jasné, a mám vytvárať trojice. Takže, najskôr by som si mohla zrátať, koľko takýchto možností bude. Keďže sú to trojice, dám si tri pomočky a poviem si, na prvé miesto vyberám z troch možností. Jednu som už použila, napríklad dvojku, na druhé miesto vyberám z dvoch možností. Tu už som použila dve, takže už mi zostáva iba jedna možnosť. Pravidlo súčinu je 6 možností, čo je super, veľa sa nenapíšem. Čiže idem vytvárať trojice a bude takýchto trojic 6. Takže čím začnem? Na prvé miesto si dám dvojku. Zakriem si dvojku, keď som dvojku už použila. Z čoho ešte vyberám? Môžem tam dať na druhé miesto trojku a štvorku. Takže si dám dva konáriky, trojka, štvorka. Zatiaľ mám vytvorené len dvojice. A pokračujem. Dvojka, trojka, štvorka. A už mám číslo 234 ako trojicu. 243. Začínala som s dvojkou, teraz budem začínať s trojkou. Zakriem si trojku, z čoho ešte vyberám 2 a 4. Zase mám dvojciferné 3, 2, 4, 3, 4, 2. To isté začnem so štvorkou. A tu na to mám iba prehodené do kríža tie číslice. Pomocou číslic 7, 8, 9 napíš všetky dvojciferné, čiže vytváram dvojice, ale pozor s opakovaním. Koľko takýchto možností je? Takže na prvé miesto si dám sedmičku a keďže je to s opakovaním, tak vyberám znova zo všetkých možností, čiže môžem dať 7, 8, 9. Začnem s osmičkou, znova vyberám na druhé miesto zo všetkých možností, pretože je to s opakovaním, znova môžem dať 7, 8, 9. Začnem s deviatkou, vyberám zo všetkých možností 7, 8, 9. Ja už teraz vidím, že tých možností je tu 9. Idem to urobiť rýchlým výpočtom. Vytváram dvojice, dám si dve pomočky a čo sa opýtam? Z koľkých možností vyberám na prvé miesto? Z troch. Keďže sa mi tieto čísla môžu znova opakovať, znova môžem na druhom mieste vyberať z troch možností, čiže 3x3 je 9 možností.
Pomocou číslic 3, 4 a 8 napíš všetky trojciferné bez opakovania. Koľko je takýchto možností, počiarkni párne. Čiže idem stromovým grafom vytvárať trojice, začnem s trojkou. Zase, nemôžu sa opakovať, čiže čo si poviem, trojku som už použila, čo ešte tam dám za tým, štvorku alebo osmičku. To mám dvojicu, dotvorím trojicu. 3, 4 a za ňou pôjde osmička. 3, 8 a za ňou pôjde štvorka. Znova je to tu prehodené iba do kríža. Začnem tentokrát štvorkou a čo za tým môže ísť? Trojka, osmička. 3, 4 a trojica je 8. Začnem osmičkou, to už si dorobíte. A teraz počiarkni všetky párne. Párnosť nám určuje číslica na mieste jednotiek, čiže tá posledná. Takže toto číslo 348 je párne, 384 je tiež párne, 438 je tiež párne, lebo na konci osmička tu je trojka, čiže to je nepárne. Takto. A teraz, keď sa pozriete, niekto by očakával, že polovica čísel bude párnych a polovica bude nepárnych. Z tých šiestich možností, ktoré mám, sú štyri párne. A čím je to spôsobené? Je to spôsobené tými pôvodnými prvkami, že tam viacej číslic bolo párnych ako nepárnych. Zase, keby chcete, môžete to rozriešiť cez pomočky tým rýchlým spôsobom. Ešte tu máme tri úlohy. Z písmen K, R, F napíš všetky trojpísmenové slova bez opakovania písmen. Čo urobím? Začnem s K a idem. Za tým nasleduje R alebo F. Mám vytvoriť trojice K, R, F alebo K, F, R. A takto by ste rozpisovali ďalej. To vám nebudem už dávať. To sú také jednoduché príklady, ktorých sme veľa narátali. Zase, keby to chceš ísť zrobiť zrýchleným spôsobom, z koľkých možností vyberáš? Z troch. Jednu si už vybral, už vyberáš len z dvoch. Už si dve vybral, vyberáš len z jedných. Šesť možností to budete mať. Linda mala v škatulke červené, zelené a žlté lentilky. Keďže tam mala lentilky, nie je daný ich počet, asi ich bolo teda veľa a z nich žrebovala. Siahla do škatulky a vybrala postupne tri kusy, čiže vytváram trojice. Zapíš všetky možnosti poradia, aké by mohla ona vybrať tie lentilky 3 zo škatulky. A keďže ich tam je veľa, budú s opakovaním. Toto je taká dosť zložitá úloha na vypisovanie, čiže začnem stromovým gráfom. Na začiatku vyberiem červenú. A teraz, keďže je tam veľa lentiliek, tak, a je to s opakovaním, znova môžem vybrať červenú, zelenú alebo žltú. To je môj druhý výber. A keď spravím ešte tretí výber, znova po tej červenej, môžem vybrať červenú, zelenú, žltú. Keď som vybrala červenú, zelenú, znova môžem vybrať červenú, zelenú, žltú. Ak som vybrala červenú, žltú, znova môžem vybrať červenú, zelenú, žltú. A tu už vidím, že tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 možností, len tým, že začínam červenou. Začnem zelenou a znova, keďže je to z opakovaním, môžem vybrať buď červenú, zelenú, žltú. Druhý výber. Vybrala som zelenú, červenú, ešte môžem vybrať červenú, zelenú, žltú. A znova, takéto trojice za tým. Začnem so žltou, znova môžem vybrať červenú, zelenú, žltú. Znova sa opakujú, znova tri, znova tri, znova tieto tri. A keby to zrátam tým rýchlým spôsobom, samozrejme, že vy tu konáriky nerobíte, vy to pekne všetko rozpíšete, tak na prvé miesto vyberám z troch možností, keďže sa mi môžu opakovať, znova vyberám z troch možností, keďže sa mi znova aj na poslednom mieste môžu opakovať. 3x3x3 3 je 27 možností. Keby to zrátam, tu ich je 9, 9, 9, 3x9, 27. Posledná úloha. Napíš, koľkými rôznymi spôsobmi môžeme usediť vedľa seba troch kamarátov. Samozrejme, že keď sú traja kamaráti, tak vytváram trojice a nemôže sa mi opakovať Janka napríklad. Takže začnem. Janka, za ňou môže ísť buď Ferko alebo Miško. Janka, Ferko, Miško. Janka, Miška, Miško, Ferko. To isté. Začnem s Ferkom. To isté začnem s Miškom.
Keby to robím cez pomočky, na prvé miesto vyberám z troch kamarátov, jedného som už vybrala a tak ďalej. 6 možností. Nič ťažké.